Dnes pochopme dôležitosť materského mlieka, bielej krvi matky. La leche materna, la sangre blanca de mamá. Hoy comprenderemos la importancia de la leche materna, que es conocida como la sangre blanca de mamá. V prvom rade materské mlieko vytvára silné a špeciálne puto medzi matkou a dieťaťom. Un vínculo muy especial, una relación muy especial entre la madre y el hijo. Je tiež základným zdrojom živín. Materské mlieko je považované za najvýživnejšiu potravinu, ktorá zabezpečuje a zaručuje optimálny rast, vývoj a zdravie dieťaťa. Viete, ako sa volá prvé mlieko, ktoré matka vyprodukuje? Vie niekto? Prvé materské mlieko vylučované a poskytované matkou sa nazýva kolostrum. Viete, aká je funkcia kolostra? Je to ako prírodná vakcína. Kolostrum je ako prírodný liek, ktorý poskytuje matka a chráni novorodenca. Kolostrum je zázračná potravina. Je to ako bezplatná medicína. Kolostrum má osobitnú vlastnosť. Keď sa pozriete na obrázok, môžete vidieť, že farba kolostra je jedinečná. Akú farbu má kolostrum? Vidíte? Je to žlté. Prečo je kolostrum žlté? Špecialisti ho nazývajú tekuté zlato matiek. Inými slovami, v tele máme zlato. Máme veľké šťastie, pretože sme dostali veľmi špeciálne zlato od matiek, keď sme boli deti. Materské mlieko obsahuje dôležité látky. Materské mlieko je bohaté na živiny, minerály, enzymy a lipidy. Materské mlieko obsahuje aj špeciálnu látku. Materské mlieko obsahuje vysoké hladiny probiotík, ktoré napomáhajú rozvoju tráviaceho systému dojčaťa a tiež napomáha tvorbe tkaniva. Ďalšia látka v materskom mlieku napomáha rozvoju centrálneho nervového systému a podporuje intelektuálny rozvoj dieťaťa. Vo všeobecnosti sú deti, ktoré sú dojčené, múdre. Materské mlieko sa považuje za živú potravu, pretože má genetickú zložku matky. Sú prípady, keď sa matky namiesto dojčenia rozhodnú krmiť umelým mliekom alebo umelou výživou. Umelé mlieko môže mať niekoľko rizík. Krmenie umelým mliekom alebo umelým mliekom môže viesť k predávkovaniu bielkovinami u novorodenca, čo môže spôsobiť, že dieťa bude trpieť cukrovkou druhému typu a obezitou. Umelé mlieko nemá imunologické vlastnosti, ktoré sú v materskom mlieku. A je ťažko stráviteľný, takže väčšina detí trpí kolikou alebo zápchou. Kolostrum obsahuje veľmi špeciálnu látku, ktorou je imunoglobulín A. Potom, čo je imunoglobulín A? Ide o imunitnú protilátku produkovanú v tele matky, ktorá sa prenáša na dieťa prostredníctvom materského mlieka. Napríklad, ak matka trpela určitými chorobami, ako je zápal pľúc, ovčie kiahne alebo mumps, potom čo je zložka imunoglobulínu A v mledzive.
Entonces, ¿qué cosa hace la inmunoglobulina A que está dentro del calostro? Imunitný systém v tele matky produkuje špecifické protilátky a je proti týmto chorobám. Específicamente para ese tipo de enfermedades. Tiež imunitná protilátka prechádza na dieťa. Inými slovami, dieťa je 100% chránené pred týmito chorobami kolostrom materským mliekom. Pozrite sa na obrázok. Počas tehotenstva matka dodáva dieťaťu živiny. Dieťa dostáva krv cez placentu z matkinho lona. Tento systém sa opakuje po narodení dieťaťa. Po narodení dieťaťa matka naďalej dodáva živiny dieťaťu, ale nie je to cez červenú krv. Farba krvi sa mení. Matka krmi dieťa bielou krvou, čo je materské mlieko. Prečo sa materské mlieko nazýva biela krv matky? Aký je dôvod? Je to preto, lebo obsahuje rovnaké zložky ako krv matky. Inými slovami, dieťa nepretržite dostáva krv matky prostredníctvom bieleho materského mlieka. Dieťa absorbuje zložky 100% prostredníctvom materského mlieka. Je toho viac. Špecialisti odporúčajú, aby matky dojčili dieťa najmenej 6 mesiacov alebo až 2 roky. Prečo je to tak? Je to preto, lebo úplný vývoj nervového systému nastáva až do 2 rokov. Materské mlieko chráni dieťa pred všetkými chorobami. Aj keď sú členovia rodiny náchylní na ochorenie, deti, ktoré sú dojčené od narodenia, majú vo všeobecnosti nižšie riziko ochorenia. Je to hlavne vďaka materskému mlieku. Prostredníctvom dôležitosti materského mlieka môžeme pochopiť dôležitý princíp v duchovnom svete. To je duchovný problém, ktorý si musíme uvedomiť. Poprvé, Boh napísal takto v Zjavenie apoštola Jána kapitola 4, verš 11. Hoden si, Pane a Bože náš, prijať slávu, česť a moc, lebo Ty si stvoril všetky veci. Z Tvojej vôle boli a sú stvorené. Všetky veci, ktoré boli stvorené Bohom, nám ukazujú Jeho vôľu. Veci stvorené Bohom zahŕňajú aj pozemský rodinný systém. Podľa list Hebrejom kapitola 8, verš 5, môžeme pochopiť, že pozemský systém je kópiou a tieňom nebeského systému. Keď sa pozrieme na tieto slová, ako fyzická matka dáva život dieťaťu, krmi ho výživným materským mliekom, čo mu umožňuje rásť, vyvíjať sa a zostať zdravé za optimálnych podmienok, myslíte si, že existuje aj nebeská matka? Mala by existovať nebeská matka, ktorá nám dáva duchovný život a poskytuje nám duchovné materské mlieko, aby nás priviedla k spáse, alebo nie. List Galatianom kapitola 4, verš 26 hovorí: Ale Jeruzalem, ktorý je hore, to je tá slobodná, ktorá je našou matkou. Biblia svedčí o existencii nebeskej matky, teda duchovnej matky. Prostredníctvom prírody stvorenej Bohom môžeme vidieť, že deti dostávajú život od svojich matiek a môžu rásť a rozvíjať sa, keď dojčia najmenej 6 mesiacov alebo až 2 roky od narodenia. Potom je pre nás dôležité mať duchovné materské mlieko alebo nie. Keďže existuje nebeská matka, mať duchovné materské mlieko je veľmi dôležité. Preto nám Boh radí prostredníctvom slov 1. Petrov list kapitola 2, verš 2. A ako novonarodené deti túžte po nefalšovanom duchovnom mlieku, aby ste od neho rástli na spásu.
Duchovné mlieko nám umožňuje rásť pre spásu. Preto je duchovné materské mlieko v tomto veku mimoriadne dôležité. Kto nám v tomto poslednom veku dáva duchovný život? Kto nás krmi duchovným mliekom, aby sme dosiahli spasenie? Podľa proroctva Biblie sa v týchto posledných dňoch zjaví nebeská matka. Nebeská matka príde, aby dala večný život. Nebeská matka nám prišla dať duchovné materské mlieko, aby viedlo celé ľudstvo k spáse. Pozrime sa na kniha proroka Izajáša, kapitola 66, verš 10, aby sme to potvrdili. Ako je napísané v Biblii. Tešte sa s Jeruzalemom a plesajte nad ním, všetci jeho milovníci. Aby ste sali a nasítili sa skrz jeho útechy, aby ste srkali a požívali z plnosti jeho slávy. Lebo toto hovorí Pán. Hľa, ja prikloním k nemu pokoj ako rieku a slávu národov ako rozvodnený potok. Budete sať, v lone vás budú varovať a na kolenách vás budú láskať. Biblia vysvetľuje, že tak ako existuje fyzická matka, existuje aj nebeská matka. Dieťa dostáva život cez fyzickú matku a má materské mlieko. Podľa proroctiev Biblie v tomto poslednom veku tí, ktorí hľadajú spásu, musia prijať nebeskú Jeruzalem matku a mať duchovné materské mlieko, ktoré vedie k spáse. Potom, kde môžeme stretnúť nebeskú matku. Dnes je veľa cirkví a rôznych doktrín. Nebeskú matku môžeme nájsť len v spoločnosti Svetovej misie Božia cirkev. Prečo je možné stretnúť nebeskú matku len v Božej cirkvi? Je to preto, lebo Božia cirkev je jediná cirkev na svete, ktorá svedčí o Bohu Matke podľa učenia Biblie. Preto by sme mali byť hrdí na to, že sme na mieste napísanom v Biblii, kde môžeme prijať nebeskú matku a duchovné materské mlieko, ktoré vedie k spáse a návratu do neba. Týmto by som rád ukončil túto prezentáciu. Ešte raz vyjadrujem vďačnosť Kristovi Ansanghom a nebeskej matke Jeruzalem za to, že mi umožnili túto príležitosť, že sú s nami a vedú nás do večného nebeského kráľovstva. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Boh vás požehnaj.